Prišiel v montérkach a zničil svetových šampiónov. Najšialenejší ultramaratón histórie. V roku 1983 sa bežal brutálny, takmer 900-kilometrový ultramaratón zo Sydney do Melbourne. Na štarte stáli top športovci, no pozornosť upútal 61-ročný farmár Cliff Young. Keď sa ho novinári pýtali, či vie, do čoho ide, odpovedal, že na farme bežne naháňa kravy 3 dni v kuse, takže to zvládne. Na štarte ho hneď všetci predbehli. Cliff totiž nebežal, ale len zvláštne šúchal nohami. Všetci si mysleli, že po pár kilometroch skolabuje, lenže s príchodom noci sa stalo niečo nevydané. Kým elitní atléti podľa plánu zastavili na 6 hodín, aby sa vyspali, Cliff so svojou sedliackou logikou pokračoval v tme ďalej. Uvedomil si, že nie je rýchly a takto môže dohnať jedine tým, že vôbec nebude spať. Bežal non-stop celých 5 dní. Keď sa profesionáli ráno zobudili, s hrôzou zistili, že ich detko v montérkach predbehol, Cliff Young dorazil do cieľa ako víťaz. Očakávaný rekord pretekov prevalcoval o neskutočné 2 dni. Aby toho nebolo málo, celú svoju finančnú výhru do posledného centu rozdal ostatným bežcom, pretože ani netušil, že sa za to dávajú peniaze. Poznali ste príbeh tohto legendárneho detka? Napíšte mi do komentárov.